správne. Daňový úrad zavretý a kaviarnička Lepší svet otvorená. Výborne, dáme si kávu. Dobrý večer. Dobrý večer. Super. To je nejaká novinka. Dobrý večer. Môžete mi priniesť jeden Lepší svet? Áno. Ďakujem. Našťastie ešte majú. Toto nie je kladivo, toto je aukcia. Perfektne. Sa páči? Ďakujem. Vlastne, toto je benefičná aukcia. Zdravím vás. Tak pri tejto príležitosti napadá, že by som do tej aukcie mohol venovať tento scenár. Scenár filmu Musíme si pomáhať. Môj obľúbený film, môj prvý veľkofilm a dosiahol, myslím, že aj celkom slušný úspech. Bol nominovaný na Oscara. A pomáhať by sme mali. Organizátor, mediálni partneri. Partneri, viac informácií na